Je tu ďalší diel série Turecky s Yeti, ďalší diel série, kde sa učím po turecky na stránke Duolingo. Som v kapitole Prítomný priebehový čas. Ktorú knihu čítaš? O sana ne söylüyor? On tebe čo hovorí? Čo ti hovorí? Ale tam nie je určené, či to bude on, ona, alebo ona, môže byť. Čo ti ona hovorí? Selmek je hovoriť. Kedy ujú? Mačka spí. Ujú mak je spať. My čítame tú knihu. Kadın beni duyuyor. Žena ma počúva. Duymak je počúvať. Moja mačka a ja bežíme. Košmak je bežať. To je dobrý spoločník na beh s korytnačkou. Siz gazeteyi okuyorsunuz. Vy čítate ten denník. Nereye koşuyorsun? Kam bežíš? Na aké miesto? Nerede je kde, že už si tam. To nereje určuje cieľ behu. Napríklad mohlo byť, že kde bežíš v parku, tam je nerede. Ale kam bežíš, dajme tomu do kostola. Kitap okuyorum. Čítam knihu. Bu hayvanlar neden koşuyor? Tieto zvieratá prečo bežia? Košmak je bežať. Takže prečo bežia tieto zvieratá? Na slovičko prečo mám pripravené krátke video. Neden. Sana bunu bir kere söylüyorum. Sana je tebe to jedenkrát hovorím. Poviem ti to jedenkrát. Selmek je hovoriť. I am telling. Ja miesto tebe som tam dal, že mladý. Aj som si to kontroloval, ale napriek tomu som tú chybu nenašiel. Sini duyuyoruz. Teba počúvame. Alebo je tam koncovka us. Duymak. Pridáme tam duyuyor a koncovku us. My počúvame teba. Teba počúvame. Bana bunu neden söylüyorsun? Tu je to úplne prehodené v porovnaní so slovenčinou. Mne to prečo hovoríš? Prečo mi to hovoríš? Thank you.
Čítame tú knihu. Kitabi bis okuyoruz. Sana bunu bir kere söylüyorum. Tu som mal tú chybu. Takže tebe to jedenkrát hovorím. Hovorím ti to jedenkrát. Poviem ti to jedenkrát. Teraz nedám mladého, ale dám správny tvar. A sme na konci.